Pristala mi v komentároch otázka, prečo sa na jachte vyzúva. Tak ja sa vyzujem a poďme na to. Poprvé, je to vec jachtárskej etikety. Znamená to rešpekt voči lodi a voči posádke. Ďalšie dôvody sú, na topánkach si môžete priniesť rôzne nečistoty, kamienky, čím sa poškrebe paluba, ktorá je častokrát týková. Udržiavať ju v dobrom stave vôbec nie je jednoduché a už vôbec nie je lacné. Zároveň veľa topánok farbí a necháva šmuhy. To dať dole je celkom drina. Takže keď topánky, tak s bielou podrážkou. Nuža, ďalším dôvodom je bezpečnosť. Predsa len na boso ste na mokrej a klskej palube stabilnejší. No, bezpečnosť to je taká dvojsečná zbraň, keďže na palube sa nachádza množstvo prstolámačov a sám by som vedel napísať komplexný slovník slovenských vulgarizmov na počkanie. Keď o niečo zakopnem, čas od času vymyslím aj nové slova. Takže keď na lodi obuv, tak obuv pre loď a podmienky určenú. A používať ich iba na lodi. Pozor na prsty a vidíme sa zajtra. To si asi prepláchneme skúter.